Čaute ľudia, dneska tu ideme zahrať si hororovku s mojím bratrancom. Čau. A dneska to bude epické, lebo ideme zahrať Evelyn. Part 2. Ideme sa to skúsiť dohrať. A keď to dohráme, tak daj like a subscribe. A zvoneček. A dneska možno bude aj stream. Alebo napríklad... Nemôže byť stream, ak nemáš peniaze. No tak ďalej. Urobíme asi... Čo? Jeden rožok si zeu. A ty? Takže ideme zahrať si tú hru na Robloxe. Môj bratranec nebude hrať. Má ban na 5 dní. No takže dneska budem sám na to. Evelyn, tu ju máme. A napíšte dole do komentárov, že chcete, aby sme dosiahli lebo prvá časť tá je o skill. My sa začíname vždy od part 2 a potom part 1. Lebo mne to tak vyhovuje. Tu máme. No. Ktorý satán mi to dal za sebou? A dneska zahráme aj možno PS Simulator alebo Brawl Stars. Tak bude asi 1 hodinové videjko napríklad. Alebo 47 minútové napríklad. A ešte budeme hrať ďalej tu Evelyn 1. Jasne. Sa vypla elektrika. To nevadí, to je v pohode. A niekde by tu mala byť Evelyn. Počkaj, čo je za tými dverami? Tam za tými dverami bude. Ona je tam. Jumpscare. Nie. Tam bude. Asi tam v tých dverách. Dobre, prvej zoberieme asi. Modrú. To je tam. Dobre. Dáme to tam. Potom príklad. Asi. Nejaký. Dobre. A teraz tu rúžu. A teraz tu fialovú. A ešte natočíme dneska, aké mám skiny na brawlerov a aké mám tie. Dneska sa pokúsime... Máš ju, dobre. Dobre, dneska sa pokúsime na bravku 40. Skúsime. Tu niekde bude kľúč. Hej, tu je. Keď hrať tam. Dobre, tu bude asi jumpscare podľa mňa. Jo, bude jumpscare. Asi jumpscare nebudem tým dostať. Tuto bude, aha. A čo teraz tu? Máme tu zobrať nejde. Jak som to minule dal? Poradíte nám do komentárov.
wiem, nie wiem, co pisałem, tak? I ten, co nie dawali. Tu ja, ten. Nie do tego stanąć, do tej góry. Ale tak to. Nie wiem, nie co. Brawo. What do I think about yourself? You are trying to feel the heart. No możesz. A to musisz z drugiej strony. Z drugiej strony. No tak. Dobra, teraz. Dobra. Z drugiej strony. Jest i jest. Musimy to ode mnie. Tu z drugiej. Jest. Ja i my już mnie zapchali, to nie robię. Poczekaj, nie. Nie, bo musimy zrobić ten letacik, aby nie wiedzieli. Ten letacik na ziemi. Tam co był. Okej, takže najprv zoberieme asi tomato. Dobre, to je tá červená lahvička. Počkaj, červená toto. Zober toto, dobre? Tomato. Zober to a do zelenej. Nalejme, dobre? Teraz si zoberme zase ten letacik. Dobre, Vegan. počkaj, ja viem asi... Ja Teraz viem, to môžeme zobrať všetky. nie, bivie, to Všetky 4 môžeme zobrať. Všetky 3. No, beef, Lebo... chicken soup. Dobre. Vega battle. Vega battle ide blue. To je bučka. Dobre. Ďalej. Pizza, Pink. Pink ide chicken. Chicken. a beef sa od nám zostáva hento. Dobre. Máme to. Čo spadlo? Niečo spadlo. Skrinka. Alebo čo tu? Yes. Ja som ti bral, že sa to otvorí. Máme toto. To je ona. To je z jednotky. Počkaj, čo tu? Ja nám to dala znamenie. Čo? Ona to troli. To je krava. No, počkaj, kľúč máme získať. Kľúč by mal byť... Počkať, on asi bude v tej šachte nejakej. On asi v tej šachte bude ten kľúč. Tu je. Vidíš? Lindu. Tu bude jumpscare. Literatúrka.
kamień. Čau. Kamo, teraz čo tu? Tu musíme... Tlač toto. Čo to je? Ty máš poskladať jej meno. Ako vieš? Lebo sú tu písmenka. Choď tam. Počkaj, to stalo. Tam sú písmenka. Ako sa volá? Evelyn. Aha, kukni. E. Zober toto. Máš Je. E. Asi to máš niekde dať. Počkaj. Asi na ten učiteľský stôl. No tu. E. Ale to má byť E, V, Lin. E, V, Ešte V. Li a N. Kde nájdeme ho? No, Tu sú. Yes. No. Dobre, a ešte V. Počkaj, skús kúknúť pod nejaké stoly. Brosame len tú káve. No, večko. Nebude dať, že tu nemohli. Nie, tu není. Kde je V? Tu mi ide. Počkaj, choď tam. Yes! Ja som to vravel, že to je tam. Dobre. Dobre, poďme. A teraz teraz? spadne kľúč. To čo bolo? Niekto vystrelil. Akože čo? To niečo spadlo. Veď. Hodiny. Jej. Under the sea. Pod morom. Čo? Niečo pod morom. Počkať, ale kľúč máme získať od tých. Takže... Počkaj, to bude v tom akvárku. Pod akvárkom. Pod akvárkom. Yes! Kámo. Mám To je dopis. To je dopis. Počkaj. A kľúč? Art. Vidíš? Ideme do... Počkaj, my si môžeme prečítať najprv ten dopis. Nie, ser na dopisy. Jumpscare. Nie. Ale počkať, art. Je tu. Nebol jumpscare. 1, 2, 3, 4. Tu je! Ty satanové dieťa. Prečo nás tu pozeráš? Prečo máme hľadať? Yes. Počkaj. Nemáme niečo Štete. namaľovať. Nemáme niečo namaľovať. Počkaj. To čo bolo? Kvetina spadol. Ja už chápem, čo máme urobiť. Kúkaj sa. Tu máš označené tie platná. Tu máš farbičky. Máš zobrať farbičku a podľa tohto, aké sú tu na farbičky, dáš na tie platná. Tým štecom. Už rozumieš? No. Takže otočme sa na tú tabuľu. Prvá je... Prvá je fialová. Môžeš zobrať toto a asi toto. Yes. Purple. Dobre, prvá. Hej. Je jednotku musíme nájsť. Tam je Tam na tvoj. druhej. Tam. Tam je jednotka. Dobre. Robíme. Hej. Dobre. Spadla palka. Dobre, ďalej ide... Rúžová. Rúžová ide. Rúžová. Dvojka. To sa k nej priblíž. To sa k nej priblíž. Dobre. Nie, my máme Červenú. červená. Tak štvorka. Štvorku. Toto. Tady. Teraz rúžová. Dva. To pekne. To čo je? Goj. Wow. Gojem. Zostala nám posledná, to je zelená a to je A3. Kámo.
Máme to. Dobre, ale čo s tým? Hotovo. Niečo sa otvorilo. Toto? Hej. Áno. Máme ďalší. Stairs. Tu je. Jo, tam bude ďalší. Je tam, bola tam. Kam ona tam bola? Aha, chápem. Čo? Kúkni sa na zem. Kúkni sa dole, či tam nie je nejaký kľúčik. Musíme nájsť kľúč? Nemám. Vieš, čo spadlo to platno? Možno je tam nejaký kľúčik. Stolička, nie? Hej, stolička. Spadla. To. Počkaj, nie je tu ešte nejaká miestnosť, ktorá je zavretá? Nie. Táto. Je, tá. Musíme tu otvoriť. Tu musíme otvoriť na otvorenie týchto dverí. Ale... To pôjde asi bez kľúča. Nepôjde. Musíme nájsť kľúč. Čo tu máme nájsť? Takže nie je niečo vymývané, alebo v tých skrinkách pod hľadom. To musíš otvoriť, ono sa ti to otvorí niekedy. Nie. Počkaj, ja som ju otvoril. Tam bude dačo. Doríči, Čo tam? to je tá OUI doska. Uj, doska. To je film taký a toto si musel sa do toho pozrieť, aby si videl vidiny. A je. Tak si to pukne. Oni sa otvorili tie dvere. Ej. Ej. Ona je tam. Hej, čo robíš? Ona vyvolala. OUI! Nie. Ja som to hral, ale to... Môžete tam dať. Môžete tam položiť, aby si to videl. Ona ti to ukáže. Hej, nemôžeš hrať na... Toto je bytov. Dobre. Nemôžem hrať na bytovie, nemôžem... Ahoj. Čiže si. Aj. Hej. Hello, friend. Ahoj, kamo. To je hello, friend, kamarát. Who are you? Kamo. Nie. Evelyn. Nebo? Nie. Where are you? Evelyn. Vidíš? On to tam napíše Evelyn. Musíš sa vždy rozlúčiť. Ale nemôžeš to sám hrať. Evelyn. To. R. I. 3. 30. Trik. Aha, trik. Trik. Trike. D. Triket. Výbacha. Keď zacháme hru. Vždy sa musím rozlúčiť na goodbye. A. R. T. H. A. Martha.
To bola tá kamarátka. To bola tá kamarátka jej. Je Marta tu? Marta je za dverami. Ježiši Maria. Ona tam zmizla. No čo je? Kľúč to má byť. Hladka. No, oni ďanské. Ale nebola tá metla tu? Ahojti. A teraz čo budeme? Teraz bude asi jumpscare. Asi hej. Marta. Niekde by to malo byť. Máš asi vonku z dverí. Počkaj, tam niečo svietilo. Kde? Tam niečo bolo. Tam sú sviečky. Tak choď tam. Ona musí byť tu. A čo tu? Sakra. Jaj, hasiaci prístroj. To bol hasiaci. Ja ho tu... Yes, mám ho. Idem to za... toto. Ja to musím zahasiť. Ale bude jumpscare, podľa mňa. Lebo tá Marta je kamarátka. Kľúč. Mám kľúč. OK. Idem ja. Čo tu? To skrinka byť nebolo. Nie, ja tu musím ísť. Prečo? To je tá babíka. To je tá babíka. Ježi, ja som vedel, že to je nejaká blbosť. Dobre, ak sa budem posať. Ak to bude. What shall I go? Ona niekde ide. Asi máme nasledovať, ona niekde pôjde. Záslo. Asi máme ísť za ňou. Záslo. Dám ďakujem. I am glad that you have followed us. Thank you. Why Prečo máš... seek me? Prečo ma chceš vidieť? Si pripravený niečo kontrolovať svoj svet? Netuším. Evelyn fell for you and it's now this are your home.
Ty. Počkaj, ona asi nevybavne. Aha. Yes. Yes, vyhrali sme. Evelyn. Dobre, tak. Bro. Ideme ešte zahrať Brawl Stars. Mojim bratrancom. Už tam už nemá ban. Ideme zahrať. Ale ja si musím ešte niečo urobiť, hej? OK. A čo myslíte, že idem vám poukazovať všetky moje skiny? No tak. My sa s vami lúčime a čau! Čauky.